Tak krásny dobrý deň ti želám. Vítaj u nás na Ekobále. Ďakujem za pozvanie a ja všetkým prajem krásny deň. Prvá otázka. Skúsa nám tak v krátkosti, kto si, čo si, skade si? V krátkosti to je veľmi zložité. Hĺbky. Moje meno je Vierka Vesperinová a som z občianskeho združenia Intolerant. Občianske združenie sme založili s manželom, ktorý je vlastne predseda. Ja som predseda manžela, ale nie. Občianske združenie sme vlastne založili na úkor môjho ochorenia, ktoré je vlastne také neviditeľné ochorenie a vlastne aj náš Intolerant je osveta o na prvý pohľad neviditeľných ochoreniach. A vlastne teda to vzniklo na úkor takej netolerancie okolia, lebo moje ochorenie, ktoré je Crohnová choroba, vlastne potrebuje aj trochu tolerancie okolia, pretože je to veľmi špecifické a zamerané na stravu. A keďže by sme chceli s rodinou sa ísť aj niekam najesť a tak ďalej, tak potrebujeme vedieť aj zloženie potravín, čo jedlo obsahuje a tak ďalej. A keď sme sa napríklad v reštauráciách pýtali, že či to obsahuje cukor napríklad, lebo ja mám aj potravinové intolerancie a to je aj napríklad sacharozová, čiže nemôžem cukor. A ľudia tak na mňa pokúkovali veľmi, že čo sa to pýtam, na čo mi to je, že asi som nejaká fajnová a tak. Takéto prvotné posudzovanie vlastne, že pozriem sa na človeka, že čo ty sa vlastne pýtaš, tak sme sa nad tým tak začínali zamýšľať, že prečo to vlastne takto funguje a prečo ľudia nie sú takí tolerantní, ako by mohli byť. A vždycky sme mali blízko k hudbe, ku kultúre a vždy sme rozmýšľali nad tým, že by sme spravili nejaké podujatie, ktoré by bolo viac menej k hudbe priklonené, ale tým, že som dostala toto ochorenie a nebolo to jednoduché nielen pre mňa, ale aj pre môjho manžela a pre rodinu, máme teda malého synčeka. A celkovo sa s tým nejako vžiť. To by zase manžel vedel hovoriť, že aké to je žiť vedľa človeka, ktorý je teda chorý a možno to teda není úplne tak poznateľné. A tak sme sa rozhodli, alebo teda manžel prišiel s myšlienkou, že počúvaj, že správame Intolerant Fest. A hovorím, wow, že to je super, že taký zaujímavý názov, tak sme spravili občianske združenie vlastne na úkor tohto a potom sme to rozvíjali. Ale neskôr sme zistili, že to nebolo úplne šťastný názov, lebo ľudia... myslíš ten intolerant, alebo... Intolerant, hej, lebo okay. Akože ono to je síce, že intolerant, ale všetci to berú ako intolerant, niečo intolerantné, neznášanlivé, ale ono to vlastne bolo Intolerant Fest na tolerantnom festivale a zároveň teda vlastne aj zamerané na tie potravinové intolerancie, teda intolerancie. Dá sa povedať, že úplne s tebou súhlasím, pretože možno, že aj naši diváci, aj hostia budú súhlasiť, že tá tolerancia určitým spôsobom nejako vyprchá. Keď si vezmem teraz tie skutočnosti, o ktorých si ty hovorila, prišla si do a si sa obsahujú jednotlivé jedlá a tak ďalej, že či obsahujú cukor a podobne, tak si bola za človeka, ktorý niečo extra vyžaduje a tak ďalej. Ja zo svojej skúsenosti môžem povedať, že v zahraničí som robil pre gastrosegment niekoľko rokov a tam sa každý rok tá tolerancia do toho gastra pridávala. Či to bolo cez počítanie kalórií, alebo či to bolo cez rôzne tolerancie, intolerancie a tak ďalej. Išlo o to, že riadili sa tým pravidlom, že zákazník je môj pán. A teda keď aj mne do gastra prišiel zákazník, ktorý prišiel do mojej reštaurácie, pretože sa tam dobre cíti a teda rád by sa tam aj dobre najedol, tak sme presne aj premýšľali nad tými ľuďmi, že akým spôsobom ich zabezpečíme, aby aj oni odchádzali od nás spokojní a aby teda bolo aj im nejakým spôsobom vyhovené. Cítim to stále na Slovensku ako niečo, čo musíme budovať. Taký nedostatkový tovar. Akože handicap, alebo ako by som to nazval. A teda som veľmi rád a privítavam nové, by som povedal, takéto občianske združenia, ktoré sa tejto téme venujú a teda nielen
v tom jedle a v tejto intolerancie, ale teda, ako si spomínala, aj v kultúrach a tak ďalej a podobne. Čiže dá sa povedať, že robíte takú osvetu tej tolerancie ako zo všeobecnosti. Áno. A potom to teda nejakým spôsobom cez nejaký event túto správu posúvate ďalej. Hej? Čiže je teraz nejaký event, na ktorý vás môžeme prísť navštíviť? Ak áno, kedy? Áno, je to práve túto sobotu, teda zajtra, po tomto evente. A je to teda 9. V elektrárne Piešťany. A je to Deň tolerancie na podporu tolerancie, na takú osvetu a také vyvýšenie, by som povedala, alebo vyzdvihnutie tolerancie, lebo stále myslím, že tej tolerancie je medzi nami málo. Aj keď tuto podľa mňa sa zbiehame ľudia, ktorí sme takí tolerantnejší, ale ešte stále pociťujeme, ako aj ty si hovoril, ale aj tá spoločnosť dneska vieme, aký je teda stav aj ten politický, aj všeobecne v spoločnosti. A myslím si, že je veľmi dobré sa stále rozprávať o rozdieloch, o rozmanitosti a nejakej možno inakosti, lebo je to predsa pre ľudí, ktorí nemajú nejaký handicap, problém alebo nejakú inakosť, je to stále niečo iné a možno sa s tým potrebujú nejako popasovať. Čiže ak som správne pochopil, tak nie je to podujatie, kde majú prísť ľudia, ktorí majú problémy len, intolerantné a tak ďalej, ale majú prísť všetci vlastne, aby sa dozvedeli o tej vzájomnej tolerancii. Lebo keď si to tak zoberieme teraz, akým spôsobom to žije vo svete, tak tej tolerancie vo všetkých smeroch. Pozeráme to inak orientovaných, u menšín, jak by som povedal, u sociálne slabších pri nás, pri neziskových sektore. Tiež veľa vnímame, že tej tolerancie nie je a podobne. Častokrát sa stáva, že tí ľudia by si sami a teda nemali by žiadať od nikoho a podobne. Čiže zajtra v elektrárni od 9. si spomínala? 9.11. Od 16.30 už vlastne máme otvorené pre verejnosť, ale teda akože program začína o 17.00. Súčasťou programu bude diskusia, to je vlastne hlavný program na tému tolerancia. A bude tam koncert, v podstate pred diskusiou, po diskusii bude tombola, čiže aj dajú sa vyhrať zaujímavé ceny a film na konci. OK. Vierka, skús povedať, že koho vy hľadáte? Alebo kto by mal vás vyhľadať? Skôr by som asi, že kto by mal nás vyhľadať, vlastne aj ten Intolerant Fest sme spravili alebo vytvorili na úkor teda aj tých ochorení. Prvotné bolo úplne, že IBD ochorenia, lebo tých veľmi málo ľudí vie. A bolo to vlastne táto konkrétna udalosť, ktorá bola vlastne minulý rok v septembri, tiež v elektrárni v Piešťanoch. A chceli sme vytvoriť taký bezpečný priestor pre všetkých ľudí. Nielen chorých, ale aj zdravých, ktorí možno majú chorého človeka v rodine alebo nejakého blízkeho príbuzného priateľa. A chceli sme vytvoriť miesto, ktoré sme aj vlastne vytvorili, kde boli tam koncerty, aby sme sa tak pozitívne naladili, že aj keď som chorý, môžem to možno zobrať z tej lepšej stránky, že je to nová šanca na život, že viem sa pozrieť aj z tej pozitívnej stránky, viem sa naladiť a nie je to nejaký úplne, že koniec, že musím ísť ďalej, lebo aj pre mňa to bolo zo začiatku také, že prečo práve ja, prečo nie niekto iný a všetky tieto veci, ktorými som si musela aj sama prejsť. Potom prišli také veci, že som videla aj známejších ľudí, ktorí majú to ochorenie a hovorím si, keď to zvláda on, musím to zvládnuť aj ja, za ďalšie musím to zvládnuť pre svoju rodinu, lebo som tu pre nich. A musieť sa nastaviť si aj tú myseľ tak pozitívnejšie. Tým pádom sme to chceli poňať aj cez tú hudbu, aby sme sa zabavili spoločne. Potom sme tam mali live cooking, vlastne tam bolo varenie zdravšie a také trošku aj exkluzívnejšie, lebo tam bol vlastne taký michelinský kuchár. Potom sme tam mali rôzne značky pre celiatikov, ktorí dávali ochutnávať jedlo, boli tam rôzne náhrady mliek rastlinné.
Boli tam rôzne diskusie a tie diskusie vlastne hovorili aj o tom, ako sa vysporiadať s ochorením a ako sa možno správať k človeku, ktorý to ochorenie má. Čiže možno ako ho podporiť, lomeno nepodporiť, lebo niekedy aj tá podpora prehnaná môže byť pre chorého horšia ako lepšia. A mali sme tam vlastne aj Roberta Krauseho, neuropsychológa, mali sme tam myselfa, ktorý má Crohnovú chorobu a rozprával o tom, ako prežíva toto obdobie, alebo ako ho prežíval, ako to prišlo, ako mu to zasiahlo život a ako ide ďalej. A mali sme tam vlastne aj výživárky, ktoré radili so stravou, že ako to vlastne prebieha to dietné stravovanie počas ochorenia. Bolo to také príjemné, chceli sme vytvoriť teda také, dajme tomu, že rodinné prostredie, aby sa každý cítil fajn a naozaj aj chorý, aj zdravý si našiel to. A vlastne sme vytvorili motto Buďme k sebe tolerantní, čiže aj zo všetkých tých aspektov, ktoré sme sa rozprávali, či už rasovo, alebo orientácia, alebo teda aj toto zdravie, alebo nezdravie, aby sme sa na ľudí nepozerali možno nejakým merítkom, lebo to nie je len o nejakých tráviacich problémoch, môže to byť depresia, môžu to byť nejaké psychické problémy, ktoré normálne na človeku nie sú úplne zjavné, že možno, že to spozoruje len rodina. A vlastne som sa chcela dostať k tej tvojej otázke, na ktorú som zabudla pri mojom rozprávaní. Bolo to celkom príjemné. Ja musím s tebou súhlasiť v tom, že pozitívne sa postaviť, aj keď je to choroba, že na niečo prídeš a niečo zistíš a ideš to riešiť, tak ako to aj v iných situáciách. A takisto, ako som to spomenul v tej mediálnej gramotnosti, že som dieťa 80 rokov, tak to spomeniem opäť, pretože ja tieto choroby, ktoré teraz sú, tak sa u mňa v slovníku objavili pred 5 rokmi. Alebo pred 7, hej, není to viac ako 10 rokov. A teda tak si v hlave hovorím, že kde to doteraz bolo, jak je to možné. Však pred 10 rokmi som v rodine nemal nikoho, kto bol intolerant na mlieko. Teraz ich mám skoro každého tretieho, skade na to prišli, ako je možné a tak ďalej, že určite vnímam aj to, že technológia toho jedla je úplne niekde inde, ako to bolo predtým a tak ďalej, že aj tá strava, ktorú dávame do seba a podobne. A práve preto vítam ešte viacej takéto združenia, ktoré robia eventy, kde vlastne prinášajú, jak by som povedal, návod, ako s touto chorobou, alebo akým ten dôsled nejako zaplátať a priniesť ďalšiu príčinu, sa ten človek dokázal radovať z toho života. A je dobré, že to nejakým spôsobom dávate aj do kultúry, aj do hudby. A tak akože tie eventy, ktoré mi opisujú, že vyzerajú strašne obrovské, tak ma zaujíma, že koľka ti ľudia tento event pripravujú. Koľka ti ľudia? Aký je tvoj tým veľký? Predovšetkým sme my dve s manželom. A je to naozaj strašne veľa, keď na dvoch ľudí a ešte s dieťaťom. Keď sme pripravovali Intolerant Fest, tak sme boli 4, že 2 nám vlastne ešte pomáhali popri tom a plus vlastne v spolupráci s elektrárňou, že teda ohľadom toho priestoru a takto, že nám popri tom priestore pomáhali, ale inak vlastne na všetko momentálne už sme vlastne len my 2 s manželom a vlastne som sa chcela ešte prinávrátiť k tej otázke, že kto by nás mal vyhľadať. Tak nie len samozrejme chorí a tolerantní ľudia, ale aj zdraví a možno aj takí ľudia, ktorí by chceli byť viacej tolerantnejší, že sa nad tým zamýšľajú, že vyrastali v nejakom prostredí, ktoré bolo nejak nastavené v nejakom stereotype a oni chcú ísť trošku iným smerom. A vlastne kto by nás mal vyhľadať a ako? Robíme aj podcasty, ktoré sa volajú Rozhovory o živote a vlastne aj tuto sa snažíme takýmto smerom pomáhať, kde si voláme rôznych zaujímavých hostí, či už známejších alebo menej známejších, ktorí sa vedia vyjadriť buď už, že majú nejaké neviditeľné ochorenie alebo chcú niečo povedať o tolerancii ako takej. Veľmi sa mi páči tá myšlienka, aj si to akože dá sa povedať, že určitým spôsobom vážim to, že vždy, keď vznikne nejaké občianske združenie, lebo ty si povedala to, že to vzniklo vďaka tvojej chorobe. No a ono, vždy, keď vznikne, tak sa vlastne špecializuje na tú... A vy ste sa špecializovali na toleranciu prostredníctvom tejto choroby
A to prepojenie sa mi strašne páči, pretože mi to tak prináša, že ste nemysleli len na seba a že ste teda začali tú toleranciu mať úplne všeobecne na všetkých tých, by som povedal, úrovniach a že vám to aj tak nejako zapadá, lebo áno, zapadá to všetko nejakým spôsobom do jedného obrazca a prostredníctvom tých zvukových kanálov sa to aj nejakým spôsobom posúva ďalej. Čiže ja ti veľmi pekne ďakujem, že si bola súčasťou tohto nášho krásneho ekobálu a že si teda prijala pozvanie aj na takýto rozhovor. Skús ešte nejaký taký posledný odkaz našim návštevníkom, aj divákom povedať, že, alebo pozvať ich niekam, dávať také posledné slovo. Jak sa to tak už možno len z takej, to, čo som už hovorila, aby sme boli k sebe tolerantní a tolerantnejší. A možno teda, keby ste chceli, tak zajtra 9. novembra sa vidíme v elektrárne Piešťany s našim takým motom buďme k sebe tolerantní, ale aj buď in, buď tolerant. Tiež taká slovná hračka z nášho názvu občianskeho združenia, tak budeme radi, ak sa uvidíme. Priatelia, určite pozývam všetkých, dojdite, stretnete len s Vierkou, ale stretnete sa tam možno aj so mnou, lebo my určite prídeme pozrieť. A s mnohými inými zaujímavými ľuďmi. Presne tak, takže networking tam bude tiež v plnom prúde. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne, Ďakujem Vierka. aj ja. Teším sa na budúce a vidíme sa zajtra. Ďakujem. Ahojte. Krásne. Ahojte.